morning, Chad. Dobrý večer. Přátelé, jak jistě víte, vlastně se scházíme, řekl bych, v předvečer našeho vstupu do té Evropské unie. Samozřejmě nevíme, co nás tam čeká, já jsem sám zvědavý. Já si myslím, že první věc bude důležitá, aby jsme se tam vůbec dorozuměli. Jazyky. Já jsem dokonce si někde nedávno přečet, že údajně malí děti už u nás mají problém, když na ně někdo mluví slovensky, že nerozumějí. To bych nečekal, když si vezmete, že ještě donedávna slovenština vlastně byla součást nebo taková vzdálená příbuzná nebo vzdálený příbuzný té naší češtiny. Já jsem si vzpomněl na jeden starší vtip. Nemám ve zvyku vyprávět vtipy, ale na úvod vám jeden řeknu. Jenom pro ilustraci ještě předtím, než přijde náš první host. Před časem přišli za Vladimírem Mečiarem jeho pobočníci ráno a budí ho. A říkají, pán Mečiar, vstávajte. Vstávajte, čo sa deje? Pán Mečiar, vstávajte, pod limuzínou prezidenta vybuchla bomba. A Mečiar říká, naozaj, to už je 6:30. Nevím, jestli tenhle ten vtip získá na nějaký aktuálnosti do budoucna. Pokud jste všemu nerozuměli, ta moje slovenština taky nebyla nějak moc dobrá, jo? Tak teďka máte možnost se zeptat odborníka na slovenské specifika, protože naším prvním hostem je satirik, moderátor, herec a já nevím, Bůh ví, co ještě, Milan Markovič. Dobrý večer, Milane. Ja vás pozdravujem srdečne. Ten potlesk bol špičkový. Nie, že by sa nedalo nejak ešte vylepšovať veci. V tomto sektore by som povedal hlavne. Ale tu dáme pokyny. Vlastne na čo? Ja tu nie som na to. To si organizujete, Karle. Nebolo to najlepšie zatiaľ. Vy ste zvyklí sám si to organizovať. Stalo sa vám vôbec niekedy, že ste takhle byl ako hostem a ne, že vy ste byl hostiteľem? A to sa mi párkrát stalo, ale tomu hostiteľovi sa to zatiaľ vždy vymklo z rúk. Áno, áno. Tak aby ste vedeli, z čoho sa vám to vymkne. A co môžu čekať? Ne, ja myslím. No to, neviem, počítate pre každý prípad s najhorším. Ja som teraz akurát v tej hodine, ktorá sa mi hodí, keď ožívam. Nie je tých hodín cez deň veľa. Ano. Ale to je akurát teďka ožíváte. Ano, dobře, ano. Tak rovnou se zeptám. No ukážte, jaká otázka je. Odpověď máte kde? Nemám, nikde, ne. A já to ani bez brýlí ty otázky nepřečtu. To mám, kdybych opravdu nevěděl. Ale ano. První otázku vím zaručeně. To se vás je zeptat dlouho už. Jak se těšíte na vašeho nového prezidenta? Jaj, no, ja jednak ešte neviem, kto to bude, ale je to jedno, v podstate. Jeden z tých dvou to bude. Neviem, či vás tým zaťažovať a do akej miery ste školení a viete, čo sa u nás chystá. A ja mám taký dojem, ja sa zase priznám k niečomu. Mne sa často dávalo za vinu, že tie veci ovplyvňujem a za všetko, alebo za mnohé veci môžem ja sám, čo sa u nás deje. Ja som bol pred súdom dokonce, že štátostrana strácala preferencie kvôli mne. Tam sa im všetkým vysmial ten súd a ja som bol zase chvíľu macher a nemusel som nič robiť. Aspoň dva týždňa bol slávny. Ale tento raz mám dojem, že hoci ma za to nikto neobvinil, že by bola aj pravda. Ja vám poviem takto skrátke, teraz máte chvíľu pauzu, dobre? No, áno, povídejte. Ja mám teraz jednu takú nepolitickú reláciu. Každý štvrtok večer, neskorý večer, neskorý štvrtok, mám tzv. MM show, kde už ako nepozývam politikov. Ja sa radšej stretávam s normálnymi ľuďmi. Skrátka. Takže týchto postihnutých už... A proč ste toho nechal? To byla vaše doména, s politikama ste se... 11 rokov, je to normálne, však ja pomaly som sa už vyjadroval jak parlamentný politik nejaký, že to musíte byť na tým. Tak nedostanem sa z toho nikdy, samozrejme. To je chronická nemoc, satirik, to je diagnóza. To je samozrejmá vec. Na vás sa to tiež podpisuje trošku. Nemyslím satíra, ale ten humor, no tak to nikdy nemôžeme byť úplne normálni. Čo si myslíte, prečo sa nám smejú? No a tak skrátka, dal som sa na to, sem tam, samozrejme to komentujem, tak okrajovo, čo sa tu deje. No a pošťastilo sa mi pred týždňom, to bolo štvrtok pred tou sobotou, keď bolo prvé kolo volie prezidentských, že som povedal takým ľahkým tónom, čo nás všetko čaká. Vždy hovorím o tom, čo bolo, čo nás čaká. Hovorím, no, v sobotu sa môžeme vyblázniť vo voľbách prezidenta. A tak ľahkým tónom ľudia sa trošku uchechtli. A ja som zistil, že oni to vzali doslova, oni si priam zablbli, tí ľudia.
Co tak čekáte? Tak bude to jeden z těch dvou. Tak Mečer nebo Kašparovič? Dobře, tak jako česky by se dalo říct bláta do louže, že jo? Ale co tak jako čekáte? Že byste opravdu přešupačil do Čech? Ale no, takže by to tu bylo až taký skvost, že se to asi... Nefandíte si, to, len, to byla sranda toto. No jasně, no, jasně. Většinou se utíkalo na západ, tak jsem si myslel, no, že jistě, i vy... No jistě, však vy jste se těž nevybrali zle, len prostě nevám, nemalo vám stát, jste si ten hříb blbý. Dobře, ale vy jste na rozdíl od nás, vy jste třeba ty svoje programy vždycky dělal zásadně živě. Ano. Tam se asi staly různé věci, co? Nespomínám si až na také kritické chvíle, a respektive je to možno, protože si nepamätám veľa vecí, ale bolo pár takých partnerov, ktorí boli ako tvrdý oriešok. Mám Vlasta Parkanová, to bola taká, ktorá zásadne odpovedala proti otázkami, tá trénovala ma sústavne. Alebo režisérka Viera Chytilová bola skvelá. A to zase, keďže to šlo naživo, tak sme to niekoľkokrát generálkovali. Sme mali skrátka v tom Braníku, a respektíve to bolo potom v Brne u Polívku, dve alebo tri predstavenia, až to tretie sa ako prenášalo. Ja to nebudu opakovať třikrát. Tak som jej, kúpil som jej napolitánku, to nestačilo. Proste, no, ale nakoniec bola vynikajúca, pretože to sú osobnosti. A ja ju chápem, ja som to potreboval kvôli tým pesničkám, kde to bola smrť v priamom prenose. To nezopakujete, to neopravíte. Tam sa spotíte aj kde sa nedá. A stále musíte mať ten debilný úsmev, akože sa nič nedeje. No ale zkrátka, host ten, kto na to nie je naučený, keď to nie je vyslovený herec, ktorý sa trikrát zasmeje na tej istej vlastnej volovine, tak ten, keď to hovorím, nie je herec, tak ten uvadá. Ten proste nebude opakovať stále to isté, respektíve nezahrá to, že je to prvýkrát. Tak to som ich ako povedal. To boli také krízové momenty, ale túto, napríklad v Čechách si pamätám na skvelých partnerov. Petr Pithard, to si pamätám. Ten bol vynikajúci. Ten ako mi rozprával ako predseda vlády, ako išiel svojim novým favoritom po nejakej okresnej ceste a zmerali mu rýchlosť. Ja měl takovou radosť, že mám ten silný vůz. A teraz zastavili a ten policajt to samozrejme poznal. A hovoril, no, tak víte, čeho som se zapustil? Ja nevím, snad trošku rýchleji. No, a vy co děláte? A se opýtá ten policajt. No ja jsem předseda jsem vlády. A, no. Pro tentokrát. Prostě jedná s tím. To mám rád týchto policajtov, ktorí na vás nejdu tou svojou naučenou príručkovou mluvou, ako ste si viedom a ste ochoten a jak se jmenujete. Ja sa pamätám, ešte nebola nejaká diálnica medzi Prahou a Bratislavou. Ešte ma nikto ako nepoznal, som bol v podstate ešte normálny. A vtedy ma zastavil niekde ešte pred Brnom jeden policajt, a to si pamätám dodnes, to nikdy nezabudnem. Ten ma zastavil a hovorí mi, blahopřeji vám, pan řidiči, ste dnes najrychlejší na tomhle měřeným úseku. A Ja teda som ako pripravený nestratiť glanc, ale to ma trošku zaskočilo, pretože som pripravený na iné celkom, ako ich výkony verbálne. A hovorím, no tak, a tak hapkám, hovorím, no a čo teraz? A on hovorí, bez smihnutia, ako no, bude rozdílení cen. Tak tomu som, poviem vám, to bola vysoká, strašne vysoká pokuta, nejakých 300 korún vtedy. Hej, ale čo vtedy nebolo drahé? Tak tomu som dal, nehovorím, že rád, ale to podľa mňa nebola pokuta. To bol honorár. To som uznal. Jenom som sa chtěl ešte zeptat. O vás se říká lecos, všecko možný. Já jsem se chtěl zeptat, je pravda, já jsem si to přečetl někde na internetu, že jste v nějakém svém pořadu, v přímém přenosu, navrhoval, že by se Slovensko klidně mohlo jmenovat Maroko? No, ano, bolo to v priamom prenose. Samozrejme, som to nevymyslel ja málo čo vymyslím. To mi prišlo od vďačných divákov, že
podle toho, že to je zkrátka, že, ten že, důvod tam, vím, ale... že to obývají Maďari, Romově a ty třetí už ani nevím kdo. Kokoti tam bylo. A to hovoríte mi? Já jsem to ani nespomenul, ale žiaľ Bohu přišlo plno listov, protože se poznali akurát ty třetí. No a akože, ako je možné, že jich stále spomínám. No, ozvali se, ozvali no, se. Ozvali se, no, no, ale tak viete, tak to je preto, je to, to má byť kontaktové. A ja neviem, ako k tej politike, či sa nakoniec človek ako nejakým širokým oblúkom nevráti. To sú veci, ktoré vás maličko zdvihnú do sedadiel, ale zostanete sedieť. Pretože mám dojem, že smerujeme zase, aspoň touto latentnou voľbou k tomu, čo nás čaká, že sa vrátia zase staré zlaté časy a my sa zase trošku zasmejeme. Hoci to bude neraz smiech cez zuby a cez slzy a cez všetky možné otvory. Ale u nás sa stávali také veci a už sa nám založiť sa nedá k tomu vrátiť. My sme mali predsedu parlamentu, to sa odtiaľ to nevynáša nejak, že? Ne. Ktorý rád chodil do Číny napríklad, viete? A tam chodil. To je autentická príhoda, všetko si nemyslíte, že to ja vymýšľam. Čím by som to ja vymýšľal? A tam ho vodili celý deň v tom Tesile a v tých oblekoch po tých oficiálnych miestach a na tie oficiálne podujatia. A potom ho vysadili pred tým hotelom s tým, že teda po obede, popoludne už bude ten program voľnejší a tak on celý rád, to už bol taký teplejší mesiac, tak sa prezliekol už len tričko, šortky, to už tam všetko ako nechal, sandálkov vybehol a trošku už malo divné, že ešte stále ho čaká tá limuzína. Ale si povedal, no tak bože, no tak možno, že tu je taký zvyk, že možno má aj do pieskoviska zavezú limuzínu, že všade budem takto chodiť, viete? No a zaviezli ho k nejakej takej starej pagode. Ani mu hovorili, čo je program, ale kto tam rozumel po čínsky. No, a tam, kto do toho domu viedlo tam tisíce schodov, to schodište lemovali, taký vyšňorený, tá garda nejaká, viete, muzikanti to boli zároveň, ktorí ako nám prišiel, tak začali hrať, jeden to tak tam dirigoval. Nášmu predstaviteľovi nepripadalo nič vhodnejšie, ako tomu ten palcáci, čo to má vytrhnúť a aby proste uvoľnil atmosféru, tak začal to dirigovať sám. Tí Číňania pozerali, tým sa vyrovnávali oči normálne. To bolo možné. A on to oddirigoval až v momente, keď prestali a o malú chvíľu začali hrať slovenskú hymnu, pochopil, že to, čo hrali predtým, bola hymna čínska. Toto trošku zamrzol, ale nebol to vrcholný výkon. My sme mali vo najvyšších ústavných orgánoch aj robotníckého predstaviteľa, ktorý nič proti tomu, keby si vykonával svoju profesiu, ale no, proste mali sme chvíľu taký skanzen, kde boli aj títo ľudia. No a tomu sa ušla cesta k tomu najvyššiemu prezidentovi sveta, Billovi, bývalému. A že tam pôjde do toho Bieleho domu aj s delegáciou a tak, jemu podobnými, že to teda tento náš štát nejak prežije. No ale samozrejme, že ich trochu vyškolili, čo ako kade ísť, koľko krokov, kedy doprava, komu podať ruku, komu kde počkať. A hlavne ich poučili, čo možno aj trošku najprv zaskočilo, že tam sa hovorí po anglicky. Ne, on zase pozor, to on už bol ako pripravený, tak zvládol to, že prejde rýchlo kurzom. No a tak mu povedali, že ako náhle príde k tomu Clintonovi, tak ten mu podá ruku a povie mu, teda on mu má povedať tomu Clintonovi, how are you? Že to je taký pozdrav a zároveň také uvítanie, sa spýta, že ako sa má, že to tak sa má robiť. No a Clinton mu odpovie, že dobre a on má hneď odpovedať me too, čo znamená ja tiež. A to je celé. Náš robotnícky predstaviteľ nadšený z toho, aká je tá zahraničná politika jednoduchá. Skutočne podľa programu, presne na minútu, Adam, na sekundu presného, vystúpil z limuzíny tam, kde bolo treba, kedy bolo treba.
naozaj tam bola tá cestička, naozaj to viedlo k tomu, k tej tribúnke, kde stál proste Bill Clinton. Prišiel k nemu a zaskočený. Spravil jednu chybu, ktorej si možno nie je dodnes vedomý, ja neviem. On totiž v nejakej takej roztopašnej snahe sa naučil tých slovíčok o niečo viac. Čo sa obrátilo proti nemu. On totiž prišiel k nemu, k tomu prezidentovi a hovorí mu: Who are you? Čo aj pre jazykovo menej zdatných je jasné, že je to o niečom inom, že sa opýta, že kto ste vlastne. Hej. Bill Clinton ako nepoholanie brvou zrejme na týchto exotov zvyknutý, respektíve teda na všetko pripravený. Mu vtipne odpovedal: I'm Mrs. Hillary's husband. Proste, že som manžel túto pani Hillary. Ale tu už náš predstaviteľ nezaváhal a ako bol naučený, hovorí: Me too! Tak aby ste vedeli, že treba si vybrať vždy toho voleného správneho nástupu. A k tomu my smerujeme teraz. Ano. Milane, já bych byl rád, abyste zase nějakou dobu pozoroval, co vaši čelní představitelé dělají, když tak si to někam zapisoval, a budeme rádi, já budu rád a nepochybně i diváci budou rádi, když nám zase přijdete poreferovat, co veselého vaši čelní představitelé dělají a i jinak, jak vesele žijete. Karle, stačí zahvízdat, že jsem hned tu. Dobře. Já vám děkuji, že jste to vydrželi a teda tešte sa, já zase prídem, samozřejmě. A kdo žijete, pochopitelně. Budeme se těšit. Milan Markovič. Thank you.